Čo by si odporúčala možno ďalším dievčatám, ktoré proste ani o tom možno nevedia, že niečo také je, že čo by si mohli získať práve takouto záľubou do života? Ja by som povedala, že rešpekt. Naozaj, že rešpekt, lebo je to ťažká práca. Veľa hlavy tam musíte používať, veľa myslieť a hlavne ten rešpekt získate. K tejto záľube som sa dostal cez školské krúžky. Zistil som, že v škole máme krúžok RC autička na vodík. Začal som tam robiť mechanika a fascinuje ma to, lebo tam robíme s elektronikou a keďže sme elektrotechnická škola, tak to mám aj v odbore. Keď máte niečo, čo vás baví, tak choďte za tým, neriešte ostatných ľudí fakt. Určite sa stretnete s nejakými ľuďmi, že akože ženy nie, ale podľa mňa choďte do toho a neriešte to, že ste iné pohlavie.